máme. Juj. Dáme si ambač? Jo, aj hranolky tu máme. Dáme papaničko? Alebo fantičku dáme? Dneska nepijeme. Tu s jedným chalanom. Čauko. S ktorými budeme pokračovať v Brutality. Budeme sa baviť vlastne o tom rape, ako si sa tomu dostal, k tomu rape. No, v 10 som sa snažil prvý track nahrať na telefóne a proste som bol šťastný, že som niečo nahral, bo som nemal mikrofón, nič, iba mobil a to bolo všetko. A ako ten track, čo si mal posledný, sa mi veľmi páčil. Stereo Love? Áno. Tá melódia ma vlečie, chceš čas a priestor, láska znie tak čisto, ako starý mixtor, keď sme spolu hráme rytme snov, ty si môj tón. Ja som ten nezastaviteľný človek, tak nastav uši na tento odsek. Ja som ten nezastaviteľný. O láske, no. Láska je svinia v tejto dobe, lebo málo kto ti ju dáva, alebo je falošná, vieš, že To je tie pravda. baby ju dávajú také na dve strany, hrajú to proste. Neviem všetky, hej, dnes sú tie baby, hej. Ale no, to si zabil Hantov. A kedy nahrávať nejaký ďalší album? Fú, asi si dám teraz akože pauzičku. Hej, ale- treba aj to, no. No, troška zregenerovať hlavu. Áno, treba aj to, no, to je dobré. Detox, sa hovorí tomu. Áno. Nekúpam tu po ľavej nohy. A to už náš obidvoch. Prečo to robíš takto, to musí robiť takto. Prečo to robíš hasať, čo je to? Počkaj, to je na TikTok. Jebnutý si? Čiže daj oddelenie, nie? Ja to postriham. Tak, teraz to je ono. Ty čo ku nám, poďte. Proceed to the root. Ok. A ideme ok. A ja som svok. Vidíš to, Maťko? Dnes také ide. Ide mi karta, hej.